Tu Jesim som písala tak, že som si proste otvorila súbor, ktorý sa volal, že Jesim a tam, kde som skončila, tak tam som potom vždy písala ďalej nasledujúci deň. No viac menej som to nehala tak, ako to bolo napísané. Určite som ešte nejaké zmeny urobila, keď som to po sebe čítala, ale nie veľmi, ani nemám veľmi vo zvyku prepisovať veci. Už keď niečo urobím, tak už je to urobené. Ja mám takú teóriu k tomu, že keď si vymyslím tú postavu, tak tá postava to už fakt potom robí sama, ako keby. Mňa musí napadnúť iba tá postava, ona si to už potom iba odohrá. A tak nejako podobne to aj je s tou Jesim, že ja som to tak nejako napísala a v tom momente, keď už tá Jesim akože mi ako keby urobila to, čo mala urobiť, tak to bolo hotové. Taký, že ja si pamätám, že keď som dopísala aj tu Jesim, aj ten predchádzajúci vlastne román, ktorý ešte nevyšiel doteraz, tak mne až chýbal, že som mala proste pocit, že zrazu mi zmizol nejaký svet, v ktorom som sa dovtedy pohybovala, že je to oveľa také pohlcujúcejšie a vyžaduje to naozaj takú relatívne systematickú prácu, že ja som mala až pocit, keď človek píše diplomovku, že proste, že fakt akože musí tak nejako aj k tomu pravidelne sa vrácať, aj na to akože myslieť mimo toho a je to tak oveľa pohlcujúcejšie, ako tie poviedky nie sú také pohlcujúce. Chcem si to predstaviť bez toho. A čo ma núti, no neviem, myslím, že... Neviem to nejako vysvetliť, ale mám také veľmi výrazné prázdno, že keď sú také obdobia, že nepíšem, čo sú, lebo akože nejaké pracovné povinnosti, alebo keď ešte som chodila do školy, tak nejaké školské, tak tie obdobia sa mi zdajú také veľmi prázdne a viem, že tomu dám nejaký zmysel celému až vtedy, keď z toho niečo napíšem, alebo keď budem písať. Že to je také niečo akože ultimatívne dávanie zmyslu, alebo náplne, alebo tak môjmu životu. Ale prečo to tak je, tak to fakt neviem. Že, akože neviem si to vysvetliť, ale neviem si predstaviť, ako by sa dalo žiť bez toho.